svoje štandardné miesto má Miško Hudák. Dobrý večer. Aj Marian Čekovský. Dobrý večer. Michal Satmári, novinka naša. Michal, tu nie večer. Vítaj. A to vás Hudák. Ďakujem. Pekný večer, pravda. Sa snažím prekričať ten dáv, vieš, aby, lebo naozaj vám tlieskajú veľmi. Miško, Michal, Michaelo. Máš na výber. Michal, ďakujem ti, že si dobre... Spínkal. Ale kľudne, lebo Miška už máme jedného. Á, tak ja budem Mišo, ako veľký, ten veľký. Niečo si vyber, lebo... To je zaujímavé, že začalo to tým, že prišiel ďalší Hudák. Teraz prišiel ďalší Michal. Marian? Ja som tu taký opustený, ja len s Vladom nejak držím. Tak ja si niečo vymyslím. A práve vyzeráte, ako keby ste práve išli z obradu. Ja, ale nevieme sa rozhodnúť, kto je nevesta. Ale máme na výber, máme na to ešte celý život. Po 70-ke už nevieš veľmi rozoznať, kto je nevesta. Ten, čo má tie menšie fúziky, to bude asi manžel. Asi manžel. A to už aj nie je dôležité. Počkaj, Vlad, a ja sa sem opýtam, ty si nevesta? Plynule v tejto zostave prejdeme do sedmičky? Môžu byť chlapci takí nesvojí z toho, ale... Opačne to funguje. Pozri, Tomáš už je u nás zabehnutý. Už je tu druhýkrát. Áno, o 100% viac ako ja, áno. Ale my budeme len radi. Keď prídeme k vám? Lebo potrebujeme tam nejakú ženu, ženský element, a keďže ste vraveli, že tu je nejaká nevesta, tak... Uh-huh. Ja som manžel, určite viem dnes. Tak má, neviem, či ma pustí. neviem, či ho pustím, vieš. Má doma nejaké povinnosti. Je to už trošku neskoro. Tak to určite nie, ráno skoro vstáva. Nič také nebude. Máte skončenú túto rodinu? Koniec, skončil som, nebudem sa o tom dále baviť. Tak sa ideme teda venovať tým ďalším, ktorí prichádzajú. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Stále nemáme na sedem. A nejako to zariadíme. Uvidíme, ako nám to pôjde.